Dnes je deň, kedy môžem oznámiť, že prvý polrok tohto roku je veľmi dôležitý, pretože stratégia, ktorú schválila vláda a plán, ktorý schválila Slovenská agentúra pre cestovný ruch, konečne nadobudla konečné kontúry, takže máme veľmi veľa turistov, máme veľmi veľa prejednocovaní a to je veľmi dôležité. Náš hlavný hrdina zareagoval na naše zvonenie až po zotmení a zjavne ani netušil, že kvôli nemu sú policajti už niekoľko hodín v pohotovosti. Že vám ukradli auto. Hej, to poďte ďalej. A nie, vy poďte s nami tam k policajtom. Áno, sa nedá. No počúvaj, takto si poviem, že trestné oznámenie na teba je podané. Keď máš problém se mnou, ako s to s nosom, tak si to iba se mnou. Ale neber si do úst a hlavne nepíš po scénách moju rodinu. Ďalšia vec. Keď sa do 7 dní nedostavíš na policajnú stanicu, tak dojdú k tebe chlapci, zeberú zárubnu, vysadzací dvere, donesú mi ta a ja si vytrhám nechet po nechte z rúk. Pečivo, chleba, 4 rolíky, k tomu segeričky, gula, 4 knedlíky. Ahoj, tanec. A jej. Pečivo, chleba, 4 rolíky, k tomu segeričky, gula, 4 knedlíky. Ja cigarety. Ja si zoberiem. Na srdce. Daj sem ten cigarety do Nedám. Svieť, neboj sa. A čo bude? Čo si myslíš, že tá redka je lepšia ako moja duša? Ako? Nič. Prečo? Nevadí. Povieš nám vtip? Pravda, že poviem. Tak povedz. Vieš. A kedy nám povieš? Ešte si normálny? Čo? Nie. Ako? Nič som nepovedal. Začínam. Až sa postavím, tak začnem. Kedy? Čo? Vraveť aj, hovoriť aj, rozprávať. Prečo rozmýšľaš o mne, keď máš aj ty príbeh? Čo? Nič. Čo to je? To je telemarkíza. Nevadí. Priniesli 2 pesa a zajaci 4. A už neviem čo. Čo ste s tým robili? Zjedli. We can make it.